DJ, čo tam máme? Najvýhodnejší paušál. A všetci spolu ideme. Vidíš, že som vyťaril páre na vaši úsmevom. Poďme na plno a nie na Brno. Hej! Môže byť! Program Orange Garancia využili už 100 000 zákazníkov. Príďte si po najvýhodnejší paušál aj vy do Orange. Toto to je bežné? Aha.